Tento neuveriteľný taliansky palác naliehavo potrebuje vašu pomoc. Má 400 ročia histórie, ktoré sa jednoducho stratia, ak teraz nezasiahneme. A dnes sme tu s majiteľom, ktorý nám povie všetko o tomto mieste a bojuje za jeho záchranu. Tento neuveriteľný palác prežil viac ako 400 rokov histórie. Zažil zostupy a pády rodín, vojny, požiare, rekonštrukcie a dlhé obdobia ticha. Počas stáročí sa prispôsoboval, menil majiteľov a prežil chvíle, ktoré ho mohli úplne zničiť. Po rokoch natáčania stoviek opustených miest je jedna vec, ktorú takmer nikdy nemáme možnosť vidieť. Ľudia, ktorí sú s týmito miestami stále spojení aj dnes. A o tento raz je to iné. Za týmito múrmi nie je len história, ale aj veľmi skutočná prítomnosť. Karolína zdedila tento palác spolu so všetkou zodpovednosťou, ktorá prichádza so snahou chrániť miesto, ktoré nikdy nebolo navrhnuté pre moderný život. Keď tu s ňou stojíte, začnete vidieť stránku týchto miest, ku ktorej sa len zriedka dostaneme. Nie po opustení, ale tesne pred ním. Miesta ako toto boli postavené tak, aby vydržali stáročia, ale na prežitie záviseli od zázemia rodín, personálu a stabilného príjmu. Keď tento svet zmizne, budovy ako táto zostanú uviaznuté niekde medzi tým. Nie sú zrekonštruované, nie sú obývané, ale ani zabudnuté. To, čo tu vidíte, nie je zanedbanie. Je to to, čo sa stane, keď sa história pohybuje rýchlejšie, než ju prítomnosť dokáže dobehnúť. Tento raz to nie je len príbeh o opustenom dome. Je to príbeh o tom, čo predchádza opusteniu a o Caroline, ktorá je stále tu a snaží sa tomu okamihu zabrániť. Takže začneme prehliadku tohto neuveriteľného miesta tu v Taliansku a vítame vás späť u Bros of Decay. Ja som Leslie, za kamerou je Ľuk, ahoj. A stojíme tu vo vstupnej hale tohto miesta. Ale dnes tu máme aj veľmi výnimočnú osobu a to je Karolína, ktorá je majiteľkou tohto paláca. Ahoj. Ahoj Karolína. V prvom rade ti chcem poďakovať za príležitosť prísť sem a ukázať toto miesto všetkým, ktorí sa pozerajú. Ďakujem tebe aj za tvoju prácu, že mi pomáhaš zachrániť dom. Je mi to naozaj ľúto a mám z toho obavy. Vysvetlím to neskôr. Tvoj príbeh je veľmi silný a chceme len vedieť, ako ti môžu ľudia, ktorí sledujú toto video, pomôcť a podporiť ťa v tvojej snahe zachrániť toto miesto. Ďakujem. Chcem ti len trochu porozprávať príbeh tohto domu. Dom bol postavený v 16. storočí. Býval tu biskup a potom prešiel na synovca tohto biskupa Strambiho. Dom bol zrekonštruovaný Sigini Strambim, pretože v 17. storočí tu bol požiar. Dom je krásny vďaka tejto freske a vo vnútri domu je štuková výzdoba, na ktorej sú zobrazené najdôležitejšie hrady tejto oblasti, Monferrato. Knižnica má knihy, ktoré zbieral môj pradedo, ale aj môj dedo Francesco Pelati. Ale po smrti môjho deda došlo k rozdeleniu kníh. Chcem ti len povedať, že pre mňa je najdôležitejšie zachrániť tento dom. Nie len pre rodinu, ale myslím si, že aj pre obyvateľov tejto oblasti. Je to dôležité aj pre Taliansko, pretože môj pradedo založil ISPRA, Inštitúciu pre životné prostredie. Ako plánuješ toto miesto zachrániť, Karolína? V prvom rade musím opraviť strechu. Povedali mi, že to stojí 50 000 eur. Takže na to začínaš akúsi zbierku. Áno, zakladám združenie. Chcem prostredníctvom tohto združenia vyzbierať peniaze a zároveň poskytovať novinky cez webovú stránku. Som taká znepokojená kvôli domu, že som veľmi smutná. Je mi to naozaj ľúto. Neboj sa. A všetci sú tu, aby ti pomohli. A ako všetci viete, voda a zlá strecha sú najhoršie veci, ktoré sa môžu stať na takomto mieste. Takže to, čo tu robí, je naliehavá práca
a až potom budeme mať čas na kompletnú rekonštrukciu. Ale to, čo Karolína práve teraz hovorí, je veľmi dôležité. Určite dáme odkaz do popisu na pomoc Karolíne a pokúsime sa pomôcť s financovaním projektu. A dnes vás prevedieme celým domom. Ukážeme vám všetko. Chcem, aby si povedal viac o histórii a o všetkom, čo vidíme. A je naozaj pekné mať ťa tu s nami a tiež vidieť, čo pre teba tento dom znamená, je veľmi dôležité. Takže poďme začať prehliadku tohto miesta. Dobre. Dobre, poďme teraz do kaplnky. Wow, aké úžasné miesto. Modlil si sa tu so svojimi starými rodičmi? Moja stará mama, Áno. Koľko si mal rokov, keď si tu býval? bola som malá. Chodili sme sem počas leta, na pár týždňov. Takže toto bol váš letný dom. Áno, aj môj bratranec s rodičmi a pamätám si, že som tu bola a je video, keď som bola malá. Bola som na záhrade so svojou... Môžeme to video vidieť. Áno. Môžeš mi to poslať? Áno, nemôžem tomu uveriť. To je úžasné. Takže teraz stojíme tu v tejto krásnej súkromnej kaplnke, kde Karolína a jej rodina chodili modliť sa. A bola používaná ako... Áno, veľa talierských miest má takéto kaplnky a všetky sú súkromné však. Nie sú určené pre dedinčanov. Nie, ale raz do roka, 15. augusta, zvyčajne pripravíme kaplnku s kvetmi a keď je procesia so všetkými obyvateľmi s krížom, otvoríme dvere a ľudia môžu nazrieť dovnútra. To je krásne, áno. A je to tiež nádherný príklad súkromnej talianskej kaplnky. Môžete vidieť fresky na strope, nádherne namaľované sklenutým stropom nad nami. Bola to tiež súčasť pôvodnej budovy. Áno, táto časť bola postavená v 16. storočí však. Táto kaplnka. Áno, Kaplnka tu bola vždy. áno. Tiež nádherné lustre po oboch stranách tu. Kto tu slúžil omše? Bol to kňaz, ktorý sem prišiel? Máme aj povolenie od pápeža. Je to špeciálne povolenie, ktoré musíte získať od pápeža. Ak toto povolenie nemáte, nemôžete slúžiť omšu, nemôžete prijať telo Kristovo. Áno, rozumiem. Áno, Bolo to nejakým spôsobom požehnané? áno. Pamätám si, keď som bola malá, ako som sa spolu s mojou starou mamou modlila. A potom sú tu aj niektorí priatelia, kňaz, ktorý sem prišiel počas leta, takže slúžil omšu so všetkými členmi rodiny a priateľmi, ktorí tu boli. Moja rodina, myslím si, že to najdôležitejšie, čo mi zanechali, je dôležitosť viery. Dôležitosť viery a lásky k Bohu až dodnes? Až dodnes. Je to veľmi krásne. Snažím sa modliť a prejavovať Božiu lásku, aby bola viera konkrétna. Je veľmi krásne vidieť vo svete, kde viera slabne, že stále máš toľko viery v Boha. A pravdepodobne ti to tiež pomôže nájsť ľudí, ktorí toto miesto obnovia. Mám veľmi ťažký život. Trochu. Keby som nemala vieru, myslím, že by som tu nebola. Áno, mám aj nádor, ale nie je dôležité o tom hovoriť. Nie. Ale mám veľa vecí, ktoré nie je dobre hovoriť. Takže viera mi pomáhala vždy byť silná, ísť ďalej a mať nádej, že veci sa zlepšia. A kaplnka je zasvetená svätému Jozefovi. Dobre, videli sme oltár a fresky tu a vieme, že je to súkromné miesto. Môžete mi povedať niečo o týchto tabuľkách, ktoré tu máme? Tu je príbeh Siginiho Strambiho. Kaplnka je zasvetená svätému Jozefovi v roku 1866. Ale to nie je dátum postavenia kaplnky však? Nie, kaplnka tu bola už predtým, pretože tu bol biskup, ale špeciálne ju zasvetili svätému Jozefovi. Poďme ďalej do ďalšej časti domu. Ľudia sa často pýtajú, prečo rodiny jednoducho neobnovia takéto miesta.
Keď tu stojíte, odpoveď je úplne jasná. Pri paláci tejto veľkosti sú aj tie najzákladnejšie práce spojené s značnými nákladmi. Skôr než začnete hovoriť o obnove, musíte najprv zabezpečiť budovu. Opravy strechy, stabilizácia konštrukcie a zabránenie ďalšiemu poškodeniu vodou môžu sami o sebe stať desiatky tisíc eur. A to je len na to, aby sa situácia ešte nezhoršila. Kompletná obnova je úplne iný príbeh. Keď pracujete s historickými materiálmi, freskami, kamenárskymi prácami na mieru a chránenými stavbami, náklady rýchlo rastú. Obnova takéhoto paláca môže ľahko dosiahnuť stovky tisíc a v mnohých prípadoch aj milióny eur, v závislosti od toho, ako ďaleko pokročil rozklad. A to je len jedna časť problému. Väčšina rodín tieto miesta nezdedí spolu s finančnými prostriedkami. Dedia zodpovednosť, dane, údržbu a právne obmedzenia, ktoré im určujú, čo môžu meniť. Predaj je často ťažký, obnova je na cili a nechať to nedotknuté sa stáva jedinou možnosťou. Caroline čelí presne tejto realite. Snaží sa tento palác chrániť krok za krokom, začínajúc od základov. Vie, že každé zdržanie robí túto výzvu väčšou. Takto sa začína príbeh mnohých opustených miest. Nie zanedbaním, ale s dobrými úmyslami, obmedzeným časom a nákladmi, ktoré rýchlo prerastú možnosti jedného človeka alebo jednej rodiny. Keď prechádzate domami ako je tento, nevidíte len minulosť. Vidíte okamih, keď je budúcnosť ešte stále nejasná. Takže s Carolinou sa opäť stretneme neskôr vo videu. Povie nám viac o našom pradedovi a všetkých, ktorí boli pre tento dom veľmi dôležití a prečo bol taký významný. Ale pozri, táto chodba sa mi tu veľmi páči. Krásne. Fresky. Je to neuveriteľný vstup do tohto paláca a predovšetkým máte tieto veľké dvere, ktoré sa otvárajú na ulicu tejto dediny a všade okolo máte tieto neuveriteľné fresky. Hovoril som s Karolínou a povedala mi, že tieto fresky sú možno zo 16., možno z 18. storočia. Áno, možno pri reštaurovaní, možno pôvodné. Áno. Keď sa na ne pozerám, určite vyzerajú na staročia staré, áno. Nevidím tu žiadne iné staršie fresky alebo niečo podobné. A v mnohých prípadoch vidíte, ako sa farba odlupuje a potom pod ňou vidíte staré fresky. Áno, možno je to pôvodné. Pozri sa na tento neuveriteľný zámkový mechanizmus tu. Pozri. Áno, tie masívne pánty. Toto už ani neviem pohnúť. A potom áno. Veľké. Áno. Vyzerá to, ako by tam bola 5 alebo niečo také. Áno, alebo S. Vieš si predstaviť, že by sem niekto prišiel s obrovským kľúčom a otvoril by to? To je neuveriteľné. Hore je aj malý zvonček, áno. Wow. Za týmito stenami, áno. Sú pokryté freskami. Aj také malé kríže. Áno. Malé kríže. Sú tam nejaké krajné portréty? Môžete ich nazvať aj medailóny. Áno, možno ten hrad, o ktorom nám Karolína hovorila. To vyzerá ako jedna z tých veží v Boloni v Taliansku. Áno, trochu, áno. Myslím, že je to veľmi typická talianská väža. Veľmi štíhla a krásna. A potom tu máme sochu Nikolaja Palatiho. Nikola Tesla, ako Nikola Tesla, ale potom Nikola Palati. Presne tak. A on bol prastarým otcom Karolíny a bol inžinierom. A bol som tiež osobou, ktorá toto miesto prvýkrát kúpila, po tom, čo ho prvá rodina postavila v 16. storočí. Veľmi dôležitá osobnosť, akademik, pracoval na univerzite, zakladal univerzity, mal tisíce kníh, bol to mimoriadne dôležitý človek. Pozri, aj tieto stoličky, ktoré tu stoja na boku, sa mi veľmi páčia. Tieto sú nádherné. Vyzerajú, ako by boli z dubového dreva, úplne vyrezávané a Karolína si nebola úplne istá, ale myslí si, že sú autentické. Sú z 18. storočia, pravdepodobne zo 17. storočia. Áno, veľa zariadenia v tomto dome nie je pôvodného, pretože, ako sme už počuli, väčšina bola ukradnutá. A zariadenie, ktoré je tu teraz, pochádza z iného paláca, ktorý mali pri jazere Como. Čo nás privádza? K tomuto mužovi. Agila. Zabudol som meno, ale počkajte. Je to Achille Citori. Achille Citori a bol tiež pradedkom Karolíny a bol tiež veľmi dôležitou osobou v tejto domácnosti. Pozri sa na ten luster, alebo na tú lampu, ktorá visí tu na chodbe. Do keľu. Úplne zarastené.
Takže odtiaľto môžeme prejsť do chodby, ktorá spája túto časť s hlavným objektom. Ale opäť všade sú neuveriteľné fresky. Vyzerajú už naozaj veľmi, veľmi staro. Sú určite originálne. Tiež sa mi veľmi páčia tieto stĺpy tu. Áno, a tieto stropy sú jednoducho nádherné. Že by ste to mohli otvoriť a vytvoriť tu obrovský, nesmierne otvorený priestor paláca. Ale je to aj veľmi vtipné. Ale Agila, otec Karolíny, mal obrovské šťastie, že vlastnil toto miesto, pretože keď jej starý otec zomrel, nezanechal žiadnu závet. A mal 3 deti, 3 bratov, je to tak? Áno, áno. Áno. A 10 rokov boli v nejakom súdnom spore. Na súde riešili, kto bude vlastniť toto miesto a kto bude jeho právoplatným vlastníkom. A potom po 10 rokoch sa rozhodli jednoducho napísať svoje mená na papier, zrolovať ho, dať ho sudcovi a sudca potom vyťahol jeden papier. A tým bol otec Karolíny, ktorý toto miesto vyhral. A to je dôvod, prečo je teraz právoplatnou majiteľkou tejto nehnuteľnosti. Je to úžasné, no. Bolo to aj s jej sestrou. Áno. V jednom momente Ale sestra už nežije, ale áno. zomrela pred 7 rokmi a Karolajna je jedinou dedičkou, ktorá sa má starať o toto miesto. Povedal by som, že je to aj veľká záťaž. Áno. Pretože cítim z nej, ako veľmi chce toto miesto zachrániť, ale cíti sa úplne bezmocná, pretože je to taká veľká úloha obnoviť niečo takéto. Je to, áno, pre jedného človeka je to v podstate nemožné. Áno. Povedal by som. Pozri sa na toto, pozri. Všade naokolo sú krásne umelecké diela. A z tejto chodby prejdeme do veľmi dôležitej miestnosti. Toto je tiež veľmi dôležitá miestnosť domácnosti, pretože sa tu nachádza veľká zbierka kameňov alebo prírodných kameňov. Pozri sa, kde máš kameň a kde máš papier. Toto napísal tvoj pradedo. Áno, môžeme to ukázať kamere? Áno, ale neviem, či to vidíte. Ak by ste mohli prečítať, čo je tam napísané. Granito San Luca. A tvoj starý otec zbieral tieto kamene z celého sveta. Áno, no tam, kde cestoval, áno. Kam cestuješ ty? V Európe. Bol riaditeľom bane v Talianskom kráľovstve a z tohto dôvodu cestoval. A tiež si mi povedal, že chceš z týchto kameňov urobiť akési múzeum. Áno? Chcela by som urobiť múzeum venované jemu. A mám zbierku listov, takže mám veľa jeho vecí. Áno. Rada by som ukázala knihy, ale tie najdôležitejšie knihy tu už nie sú. Bohužiaľ, časť z nich bola ukradnutá. A prišli s nákladným autom a teraz je dom naozaj dosť prázdny. Áno. Boli tam obrazy, boli tam sochy, boli tam aj iné veci, ktoré boli ukradnuté. Karolajna, môžeme sa pozrieť aj na tieto obrázky tu. Je to niečo, o čom by si nám mohla niečo povedať? Áno, toto je nedávna fotka, toto je moja teta s jej rodinou. Sestra môjho brata, Korina. Jej manžel Pietro sa stal senátorom a toto je ich 5 detí. Wow. Toto je jedna zo sestier mojej starej mamy. Keď vám ukážem hlavnú izbu, je tam fotografia rodiny. Poďme ďalej od fotografií, áno. Chcela som len povedať pár vecí. Toto je pôvodný dokument domu. Krásny kvetinový vzor. Toto sú to obrazy mojej starej mamy. Zvykla malovať, toto je jeden z jej obrazov, ale prestala malovať, pretože keď sa môj starý otec stal riaditeľom Akadémie di Lince, stretla najvýznamnejšieho maliara svojej doby. A povedala, nie, moje obrazy sú hrozné, takže už nechcela viac malovať. Áno. Ale uvidíme niekoľko obrazov Jej obraze. a myslím si, že sú nádherné.
Toto vytvorila autorka z domu pri jazere Como. Wow. Myslím, že mala veľmi krásny štýl malovania, tvoja stará mama. A tiež sa volala Karolína však? Áno, Karolína. Ale nechcela, aby ju volali Karolína, pretože má tetu, ktorá sa tiež volá Karolína a ona bola... Všetci sa volajú Karolína. Áno, ale pre ňu bola veľmi zlou osobou. Je mi to veľmi ľúto. Takže nebolo to pekné. Tak povedala, ja to nechcem, volajte ma Karolína. Tak ju volali, všetci ju volajú Lína. Wow. A tu môžeme vidieť aj jej sadu farieb a štetcov. Sada na malovanie. Takže ďakujem, poďme sa presunúť z tejto izby a môžeme ísť do ďalšej, ktorá je jedálenským priestorom domu. Máme tu ďalší z obrazov Karolíny. Áno. Lína. Áno, od Líny, toto je rezigóna, toto je namalované z jej domu. Skôr než budeme hovoriť o obrazoch, pozrime sa najprv na izbu. Dobre, pretože toto bola jedáleň, čak áno. Tu ste mali veľkú oslavu, veľký stôl, veľkú hostinu. Tam môžete vidieť, že freska je stále na mieste, bohužiaľ niektoré časti sa zrútili. Omietka opadla, ale stále to vyzerá veľmi krásne. Až dodnes tam visí aj nádherný mosadzný luster. Wow, to je veľký kus. A aj všetok nábytok v tejto miestnosti pochádza z paláca v Como? Áno. Áno, takže nič tu nie je pôvodné. A potom prídeme sem k tomuto krásnemu rodinnému portrétu uprostred miestnosti. Môžete mi o ňom povedať trochu viac? Áno, toto je moja prababička. A keď môj pradedko zomrel, Achilles Sirtori, ten najmenší, najmladší, mal 9 mesiacov, Achille tiež. Zmenili meno. Meno bolo Giovanni Battista, ale jeho otec zomrel, tak sa rozhodli volať ho Achille po otcovi. Toto je moja stará mama Lina. Vyzerá úžasne. Myslím, že vidím určitú podobnosť. Nikto sa neoženil, iba moja stará mama. Takže iba ona pokračovala v rodovej línii rodiny, ale potom ona je tá, ktorá vytvorila všetky obrazy v tejto miestnosti. Wow. Ako starý je podľa teba tento portrét? Moja stará mama sa narodila v roku 1894. Wow, takže môžeme bezpečne predpokladať, že tento portrét bol vytvorený na začiatku 20. storočia. Áno. Áno. Wow. To je neuveriteľné. Dobre. Môj otec, môj starý otec, moja stará mama Lina, moja teta Korin a Nikola. Ďakujem, že ste nám toto všetko ukázali. Je to naozaj krásne. Je tu veľmi pekná jedáleň. Opäť veľmi sa mi páči ten klenutý strop a muselo to byť úžasné miesto na večere v minulosti. Karolína tu hore ukazuje na ten strop. Je mi to veľmi ľúto, som smutná a naozaj sa obávam tejto praskliny, ktorú mám. Nemám už veľa času na to, aby som opravila strechu. Preto žiadam o pomoc, pretože nie som schopná zaplatiť 50 000 eur. Áno, rozumiem. Dúfajme, že sa nájdú nejakí štedrí ľudia, ktorí budú chcieť pomôcť Karolíne zachrániť toto miesto, pretože ako vidíte, podľa stavu je to mimoriadne naliehavé. Áno. Ak bude strecha zakrytá a miesto suché, potom máme roky času. Poďme sa tu na chvíľu prejsť a poďme touto časťou paláca. Áno. Potom vedľa jedálne máme toto tu. A toto? Nie, toto vyzerá ako... Áno, toto bola tiež spálňa v tej dobe. Áno. Som si celkom istý, že to môžete vidieť podľa tohto trámu pre baldachínovú posteľ. Áno. Celý krásny záves by sa tu kedysi rozprestieral nad posteľou. Musel to byť nádherný pohľad. Áno, táto izba, myslím, je trochu prázdna. Nie je tu toho veľa na pozeranie. Ale Môžete vidieť chátranie. praskliny, ktoré sa tvoria. Tiež sa objavujú aj tu. Freska je stále v krásnom stave. Ale čo sa týka týchto prasklín, toto nie je prasklina v štruktúre budovy. Toto je prasklina v kupole. Takže toto sa dá opraviť. Áno. A fresky a všetko ostatné. Áno, je to nádherné. Bol toto rodinný erb? Vlastne som si nebola istá, ale vyzerá to tak, nie? Áno, je to taký
erb alebo znak rodiny. Áno? Áno. A tiež spálňa, áno, ako vidíte. Opäť krásny priestor. Áno. Tento strop je naozaj krásny. Milujem to tu. Páči sa mi, ako tam vyrezali ten trojuholník. Do keľu. Táto izba vyzerá dosť zle. Hej, určite. Naozaj v zlom stave. Ale nie tak zle ako táto tu. Nie, len rýchlo ukáž tam tu. Áno. Áno, to je koniec príbehu. No, dúfajme, že nie. Nie, pre tú izbu, áno. Áno. Zvyšok paláca je určite ešte možné zachrániť, ak budeme konať teraz. Dobre, poďme ďalej. A tu sa dostávame k schodisku paláca. Siaha to veľmi vysoko. Wow. Krásny luster alebo mixer tu visí. Najprv poďme do pivnice. Milujem tieto brány, ktoré majú v týchto talianských miestach, ktoré vedú do pivnice. Z nejakého dôvodu majú brány, ktoré vedú hore. Áno, je to nádherné. Čo je to za tebou? To je veľká vaňa. Je to mramorová vaňa? To je mramorová vaňa. Fíha, to snad nie. A to je vyrezané z hrubého kusu. Áno. Wow. Je to úplne, pravdepodobne úplne. Vyrezané odtiaľ. Hej. Dobre. Ale odtiaľ sme vošli do pivnice toho miesta. A v pivnici sa vlastne nachádza celá kuchynská časť, čo je naozaj zaujímavé, áno. No, nie je to prvýkrát, čo sme videli kuchyňu v pivnici. V Taliansku väčšina miest, ktoré navštevujeme, má pivnicu, kuchyňu v pivnici. Prečo je to tak? Má na to niekto nejaký nápad? Nádherný luster tu visí. Opäť s tým pozláteným železným kovaním, ktoré často vidíme. Áno. Veľmi krásne. A vieme, že tieto malby sú od starej mamy. Takže táto. Rina namalovala túto. Krásna horská krajina. A aj tu, čo je za tebou. Kôň, to je veľmi pekný obrázok koňa. Áno. Tento sa mi veľmi páči. Áno, toho koňa. A potom, áno, ten inžinier. Ten inžinier. Takže jej pradedo, Nikola bol inžinier a postavil túto studňu, ktorú tu vidíš. Mohol by som otvoriť túto druhú studňu? Chcel som len zistiť, či dokážem otvoriť studňu. Áno, toto bolo pravdepodobne pre kuchyňu, aby mali vodu, aby zásobovali dom vodou, ktorú potreboval. Áno, a toto ide naozaj hlboko. 1, 2, 3. Wow. Domová studňa. Dobre. Poďme najprv do kuchyne. Áno. Typická talianská kuchyňa. Áno. Ako vidíte, klasika, veľmi klasický kúsok. Krb je tu. Veľmi útulné, krb je tam. Nie? Hej, pracovná plocha, povedzme to takto, váha a všetko ostatné. A tu máme plynový horák. Všetko veľmi úhladne, odsávač. Áno. A potom, áno, krb. Toto som videl veľakrát v Taliansku, kde majú takéto rozdelené rúry zabudované do komína krbu. Je to veľmi typická architektonická vec, na čo to slúži. Robil som si nejaký výskum a možno podľa toho, čo sa píše online, je to na to, aby sa teplo trochu rozptýlilo. Dobre. Ale čo to presne je, mi nikto nevie povedať. Skôr by som povedal, že je to kvôli dizajnu. A potom krb. Áno. Krb, presne tak. Kamene tam vzadu sú naozaj pekné. Kedysi tam bolo niečo ako malá kancelária, alebo? Áno. Možno pec na pizzu, áno. A samotná kuchyňa je tiež celkom pekná. Vždy tu mali tieto drezy zabudované v okennom parapete. A samotná kuchyňa. To je veľmi krásna tyrkysová farba. Áno. Celienské skrinky. Ešte niekoľko obrazov stojí tu. Možno tiež od Liny. Lina? Áno. A potom odtiaľto. Áno. Toto je miestnosť na bežné stolovanie. Áno. Pravdepodobne tu Karolina tiež večerala, keď bola mladá. A všetci z rodiny. To je pravdepodobne miesto, kde ľudia sedávali ráno aj popoludní. Mali ste tu aj fresky? Áno. V Taliansku ich často premalúvajú. Áno. Áno. Je veľmi smutné to vidieť. Ich. Tiež pochopiteľné.
Áno, keď sa rozkladá len jeden kúsok, môže to pôsobiť neúplne. Áno, presne tak. A potom sa rozhodnú, že namiesto toho, aby zavolali niekoho, kto to opraví, to jednoducho zamalujú. Áno. Jednoducho to natrite na bielo. Áno. A potom skrinky, stavané skrinky tu, namiesto veľkej štukovej výzdoby tam. Áno. To vyzerá šialene. Bože môj. Hej. Desiatky a desiatky tanierov tu ešte zostali. Wow. Dobre. Poďme hore a ukážem ti jednu z najvýznamnejších častí domu. Keď prichádzame zo suterénu, môžeme ísť aj sem doprava. A toto bol ďalší malý priestor na sedenie, krásne miesto, kde mohla rodina večer jednoducho byť spolu. A myslím si, že je to tiež veľmi nádherná miestnosť v dome. Určite, určite. A stále nazývala tento strop štukom. Áno, štuk ako omietková práca, štuková práca, dalo by sa to tak povedať. A tiež môžete vidieť, že tento strop tu má trochu väčší relief a vytvorili tu aj nádherné vily a umelecké diela, ako môžete vidieť. Určite. Myslím, že táto je stále vo veľmi dobrom stave. Toto je tá jediná s korektorom. Áno, myslím, že je to prasknutý korektor. Ale naozaj môžeš vidieť aj tie zámky, ktoré sú zobrazené v štukovej výzdobe, ako to nazvala. Ale aj tieto kvety tu sú stále krásne. Kvetinová výzdoba je úplne úžasná. Áno. Možno toto je ten najlepší, ktorý môžeme ukázať. Áno. A tu môžete tiež vidieť tie krásne rady stromov. Tie toskánske rady cyprusov s týmito ikonickými talianskými vilami, ktoré tu vidíme. Áno. A potom rámovanie dverí a všetko ostatné. Áno, ako vidíš, áno. Prešlo si toho veľa, potrebuje veľa obnovy, ale v tejto miestnosti je krásne drevené obloženie a panely. A tu je stará mama, ktorá vlastne namalovala všetky tie obrazy. Namaľovala svoj vlastný portrét. Áno. Toto je autoportrét. Tu je napísané kópia. Áno, to bol jej starý otec. Nebolo to tak? Alebo to bol prastarý otec? To bol prastarý otec, ak sa nemýlim. To bol manžel Líny, ako tu vidím. A toto bol jej prastarý otec. A toto je možno môj obľúbený obraz od nej. Wow. Alebo aspoň portrét. To je krásne. A tento bol namalovaný v roku 1987. Alebo 77. 77, alebo tiež áno. Ťažko povedať. Dvojité sedmičky, aj toto mohlo byť. Áno, nádherný kúsok. Nádherný priestor a potom tu v strede stôl, kde mohli sedieť a tráviť čas. A tiež malá lavička tu v rohu. Pozri sa na tamten. Veľmi nešťastné. Veľmi nešťastné. Je to krásny kúsok. Ale dá sa zachrániť. Určite sa dá zachrániť. Dobrý stolár z toho vždy vie niečo urobiť. Ako... Opäť môžete vidieť pôvodné maľby na stene. Prelepili to tapetou. Toto sú pôvodné kúsky. S celým mramorom tu. Caroline. Ahoj. Ahoj Karolína. Možno nám vieš poskytnúť nejaké informácie, pretože sme si neboli úplne istí týmito obrazmi tu. Toto je manžel Líny, však? Áno, to je môj starý otec, Francisco. Francesco je namalovaný Línou. Áno. Áno. To je úžasné. Najdôležitejšie veci v tejto miestnosti sú podľa mňa štuky zobrazujúce hrady Monferrata. Táto oblasť sa nazýva Monferrato, Basso Monferrato a toto sú najdôležitejšie hrady tejto oblasti. To je úžasné. Ale vieš, počula som, že sú tu aj nejaké trhliny, nejaké problémy. A tak to bolo obnovené. Tam v rohu je stena, ktorá ukazuje, že sú tam problémy. Karolina, tiež si mi povedala, že ak pôjdeme do tejto izby, niekedy tu aj spíš. Áno. A túto izbu používaš ako svoje miesto na spanie, však? Áno, Štefania a Eduard mi dali túto posteľ, takže tu spávam počas leta, keď sem prídem. Dobre. Toto bola jedáleň, neviem presne názov, ale každopádne tu bolo
18 pohoviek, ktoré boli ukradnuté. Je mi to veľmi ľúto. A oni len kliknú a je tu už len pár vecí, len stôl od mojej starej mamy. Takže tento stôl, ktorý tu vidíme, vyrobila Karolína, jej stará mama. Áno, prastará mama. Prastará mama. Angelína. Vidíš, je tu aj to, Iniciály. presne tak, iniciály P. Karolína, môžem sa ťa tiež opýtať, prečo sem v lete chodíš spať? Pretože dom ešte nie je múzeum, ale sú tu niektorí urbexi, ktorí ma volajú a snažia sa dom fotiť a tiež tu robiť nejaké drobné práce. Pre každého, kto sem chce prísť, prosím, nechoďte sem nelegálne. Karolína je ochotná vám toto miesto ukázať a pomôcť vám ho vidieť. A ak si to chcete odfotiť, necháme vám aj odkaz a e-mailovú adresu v popise, aby ste mohli kontaktovať Karolínu a prísť sem legálne. Takže vás ešte raz prosím, nechoďte sem nelegálne. A snažte sa pomôcť konštruktívnym spôsobom. Vieš, vždy existujú spôsoby, ako pomôcť Karolíne zachrániť toto miesto. Ukážem ti, že aj v tejto miestnosti sú praskliny, vidíš? Áno. Ale najdôležitejší problém je tento. Áno. To je statická trhlina, áno. Áno. Naozaj sa obávam. Zateka sem voda. A problém je, že ak je strecha otvorená, voda vteká dnu. Áno. A postupne sa dom zrúti. Takže nemám 50 000 eur, ktoré by som mohla rýchlo dať. Možno môžeme tiež pomôcť. A spôsob, ako sa opýtať, či je tu niekto, kto má skúsenosti s takýmito domami a kto môže kontaktovať Karolínu a pomôcť jej. Možno napríklad zakryť strechu, alebo ako dobrovoľník, alebo niečo podobné. Urobiť plán. Áno. Niekto, kto je v tom dobe. Každá pomoc je užitočná. Akákoľvek pomoc. A tiež sa môžeme pozrieť na štuky a omietky tu na strope, ktorá je pre tento dom veľmi významná. Áno, pôsobia veľmi autenticky. Ale už teraz môžete vidieť, že voda tu v týchto miestnostiach presakuje. Áno. Najmä v tejto časti. Áno, začína sa tu tvoriť pleseň a začína pohlcovať túto klembu, ktorú máme nad sebou. Cez to prerastajú viniče. Áno. Fíha. Šialené. A tu kedysi bývalo krásne zlatom pozlatené zrkadlo, áno. Teraz tá zrkadlová časť zmizla. Aj tu dole bolo krásne posedenie. Wow. Krásny rám. Dobre. Wow. Poďme na ďalšie poschodie. Blížime sa k ďalšiemu poschodiu a toto bolo tiež veľmi významné poschodie však. Áno. Tu sa nachádza najväčšia knižnica. A tu v tejto miestnosti sa zvyčajne študovalo aj môj starý otec so svojím bratom. Predtým bola knižnica plná políc s knihami, ale tie boli ukradnuté. A keď došlo k rozdeleniu medzi mojim bratom a jeho sestrou, časť nábytku sa odviezla. Toto je to, čo vidíš v mysli môjho otca, Pelatýho, vidíš? Hej. To nie je prastarý otec. Dobre, hej. Ktorú knihu by ste tu označili za najvýznamnejšiu? Áno. Tu bola kniha, ktorú napísal môj starý otec. Áno, povedali ste, že napísal 60 kníh. Áno, ale máme iba jednu. A v knižniciach v Ríme môžete nájsť niektoré z týchto kníh. Tento muž mal knihy v rímskej knižnici. A zvyčajne som nechávala knihy tam, ale ľudia prichádzajú, aby si ich fotili a vyberajú veci na stôl, na podlahu. Zdvihnem veci z podlahy a keď sa vrátim, stále nájdem niečo na podlahe. Dobre, poďme pohľadať knihu tvojho starého otca. Nie som si istá, či ju nájdeme. Dobre. Áno.
tejto chvíli vidím, prepač. To je v poriadku. Poďme ďalej. Povedz mi trochu viac, takže tvoj pradedo mal všetky knihy tu, v tejto miestnosti. A tiež si povedal, že tu boli knihy, ktoré boli veľmi významné z 15. storočia. Áno, máme tie inkunábuly. Inkunábuly sú prvé tlačené knihy. Dobre. Tu už nie sú žiadne ďalšie. Hej. Neviem, či skončili u môjho strika, alebo ich aj tak ukradli. Ale tu žiadne inkunábuly nie sú. Áno. A máme malé knižky z 15. storočia. Hej. Ale boli ukradnuté. A Karolina, povedz mi niečo o tom, keď si bola dieťa a prišla si do tejto izby. Aký to bol pocit? Mohla si sem vôbec vstúpiť? Mohla si prehliadať knihy? Že ťa tvoj starý otec napríklad poslal von? Bolo to fantastické. Tu v strede bol ten okrúhly gauč. Ten gauč uvidíme neskôr. Áno, a ja si zvyčajne vezmem knihu, sadnem si na gauč a čítam. Toto bolo úžasné miesto na trávenie času. Áno, trávili ste tu veľa času v detstve, áno. Áno, chodili sme sem počas leta, ale len na krátky čas, keď ešte žili moji starí rodičia. A potom sme išli do Španielska, pretože ti pripomínam, že som Španielka. Napolitalianka. Napoli Španielka. To je úžasné, že ste ako dieťa mohli prísť do takejto knižnice, čítať, čo ste chceli a prezerať si knihy. A veľmi to obdivujem. To musia byť pre vás skvelé spomienky. Áno. Áno. Takže vtedy vyzerala tá miestnosť tiež takto? Boli tu aj takéto knižnice? Alebo to vtedy vyzeralo inak? Nie, sú iné. Nie sú to tie isté knihy, nie je toto isté miesto, kde... Áno. Kde si pamätajte, že boli. Áno. Tak sa poďme pozrieť aj na túto miestnosť. Predovšetkým vidíme, že celé steny miestnosti pokrývajú tieto obrovské knižnice, ktoré kedysi boli plné veľmi významných kníh. Teda v tomto čase sú stále plné stoviek a stoviek kníh. Je vidieť, že táto rodina bola vtedy veľmi inteligentná, veľmi vzdelaná. Wow. Páči sa mi ten malý rebrík, ktorý stojí vedľa nej. Mohli ste naň vyliesť a zobrať si akúkoľvek knihu ste chceli z tejto obrovskej knižnice. Karolina nám tiež práve povedala, že to bola tabuľa, na ktorej pradedo robieval všetky svoje zápisky. Nie je si úplne istá, kto to napísal, ale vyzerá to ako nejaká matematická rovnica. Áno. A potom tu v rohu miestnosti, umiestnila niekoľko vedier, aby zachytila vodu zo strechy. Pretože priamo nad nami je fresková výzdoba silno poškodená zatekaním. A toto je, myslím, najhoršie poškodenie na tomto mieste, ktoré sme doteraz videli. Vrátane podlahy, ktorá sa prepadla pred 2 rokmi. Áno, pod nami sa nachádza jedáleň, stojíme priamo nad ňou. A v talianskej stavbe je vždy pod ňou kupola. Takže medzi týmito 2 miestnosťami je veľký priestor, ktorý je v podstate voľným priestorom pre existenciu kupoly. Dávaj pozor, pozri sa. Dávam si pozor. Poď odtiaľ, ale je to zlé, áno. Potrebuje okamžitú obnovu. Prosím, skús mi pomôcť. Áno. Urobíme všetko, čo bude v našich silách, aby sme ti pomohli. Potrebujem tvoju pomoc. Áno. Bol tu tiež veľká freska na strope, alebo toto bola tá pôvodná? Nie. Toto bolo ono. Toto bolo ono. Takže zameranie v tejto miestnosti bolo na samotnú literatúru a nie na... Bola tam knižnica plná kníh. Áno. V tejto miestnosti máme aj krásny luster. Áno. Wow, to je ale kúsok. Zdá sa, že je zapojený na elektrinu. Ale teraz som tam pustila elektrinu. Ale nezapla som to. Áno. Pretože keď mi pred pár rokmi zavádzali elektrinu, povedali mi, že dom môže vyhorieť. Áno. Pretože je príliš starý. Tie rozvody nemajú žiadne uzemnenie ani nič podobné. Nie. Áno, takže to nie je veľmi dobrý nápad. Áno. Úžasná izba, všetci. Poďme ďalej na ďalšiu. Odtiaľto pôjdeme chodbou k ďalšej. A potom vstúpime do veľmi zaujímavej izby, pretože Karolína mi práve povedala, že toto bola izba, v ktorej spala spolu so svojou sestrou.
Ako sme povedali na začiatku príbehu, bohužiaľ jej sestra zomrela pred 7 rokmi a ona je momentálne jediná, ktorá dokáže toto miesto zachrániť. Veľmi, veľmi krásne talianske postele, ako môžete vidieť, ako vždy, tie veľmi hranaté, typické postele. Vedľa nich sú krásne nočné stolíky. Krásne mahagónové drevo je do toho zakomponované. Krásne. Absolútne úžasné kúsky. Hej, nie je to naša stará mama? Áno, vyzerá to tak, áno. Áno. A potom tohto muža nemôžem priviesť domov. Nie. Nie, áno, veľmi, veľmi náboženská rodina v tej dobe, ale aj tak. A aj tak. Áno. Karolína je stále veľmi nábožná a modlí sa k Bohu, aby toto miesto zachránil. Pozri, poď sem. Áno. Tu je dvojmiestna stolička s operadlom. To je nádherný kúsok. Do keľu. Páči sa mi, ako stojí pred posteľou. Je to také malé miesto na posedenie. Pozri sa na tento obrázok. To je úžasné. Myslím, že to je jedna z našich kníh. Možno je to malá knižnica alebo niečo také. Myslím, že som chcel povedať denník. A tu... Ďalší obrázok. Páči sa mi, ako to vyzdobili, áno. Ako by tam bol vedľa toho kvetinový motív. Tá pleseň je hrozná. Hej. Do keľu. Je mi tohto miesta tak ľúto. Každý kus nábytku v tejto izbe sa k sebe tiež hodí. Áno, toto je presne to isté ako posteľ hore. Páči sa mi, ako vytvárajú kúsky, ktoré nemajú žiadnu funkciu, ale slúžia iba na okrasu. Kresba tohto dreva je jednoducho nádherná. Krásne, aké je to symetrické však. Veľmi symetrické a organické. A potom si myslím, že tento kus nábytku v miestnosti vedľa je môj absolútne najobľúbenejší. Áno, z celého domu. Toto je teda gauč, o ktorom hovorila Karolína. Áno, kruhový gauč mal byť v knižnici. Áno, s tou korunou na vrchu. A vieš si predstaviť, ako vyzeral, keď bol ešte čalúnemi? Karolína, keď bola veľmi mladá, používala tento gauč na to, aby si na ňom lahla a čítala knihy v knižnici. Bolo to úplne úžasné. Naozaj sa mi páči, ako to vyzerá. Áno. Táto krásna červená, no je smutné, v akom stave je to teraz. Áno, veľmi smutný stav, ale nikdy v živote som nevidel taký kus nábytku. Je to neuveriteľné. A aj táto izba už zažila lepšie časy. Je tu cítiť veľmi silnú vlhkosť. Áno, a myslím si, že väčšina tých pachov pochádza odtiaľto. Áno, knihy tu jednoducho plesnivejú. Tá šípka sa v dome často objavuje. Áno. Toto je zadný diel postele. Môžete to nazvať čelo postele s malou harfou v strede. A kolíska. Možno tu Karolína spávala, keď bola veľmi malá. A potom odtiaľto. Áno, je to na vonkajšom okraji paláca. Neviem, na čo sa toto používalo. Pravdepodobne tiež spálňa. Tu leží ešte niekoľko ďalších fotografií. Celá rodinná história. Storočia rodinnej histórie tu zostali. Áno, Ježiši Kriste. Ja. Je toto nejaká vrecková Biblia, alebo... Áno, je to malá vrecková Biblia. Sú tam dokonca aj nejaké listy a všetko možné. Krásne. Niekoho vzácna vec. Zavri to takto. Tento priestor ma dojal. Áno. Wow. Aj tu boli kedysi krásne fresky. Áno. Celý strop praská. Mali sme úžasnú prehliadku tohto miesta. Ďakujem ti, Karolína, že si nám ukázala toto miesto a podelila sa o svoj príbeh. Bolo to pre nás naozaj cenné počuť. Dúfame, že prostredníctvom nášho videa ti pomôžeme nájsť niekoho alebo skupinu ľudí, ktorí ti môžu pomôcť s obnovou alebo aspoň šíriť povedomie. Ďakujem vám všetkým, že ste ma prijali. Budem tu, ak budete chcieť prísť a navštíviť dom. A prosím, pomôžte mi. Ďakujem. Ďakujem ti veľmi pekne, Karolína. Si úžasný človek a
Dúfame, že sa čoskoro sa opäť uvidíme a možno aj obnovíme palác. Áno, Ďakujem za všetko. ďakujem. Dobre. Veľmi pekne ďakujem. Aj vám ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem ti veľmi pekne, Karolína. Čau. Dovidenia. Dovidenia. No. Aká milá dáma. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem, že ste sledovali toto týždňové video. Uvidíme sa opäť na budúci týždeň s ďalšou epizódou. Ahojte.